Showbiz. Dosť originálny materiál je pripravené ponúknuť vám Fan Rádio. Zopár skutočne pikantných ukážok z koncertu mediálne mimoriadne protežovanej skupiny Iné kafe. Ak ich nebodaj poznáte len z neškodných fotografií, budete mať po dnešku jasnejšiu predstavu aj o ich hudobnej produkcii. Koncert Iné kafe začína zhruba 4-minútovým predhratým introm, z ktorého vám ponúkame radšej len krátku ukážku. Smradia p***a potom tu rob. Zavrite ten hajzel, lebo voľakedy k***ov strada smrdí jak nakazený buzerant vyp***aný špinavý. Vyžente odtiaľ toho hajzla do p***y. Nasledovalo privítanie a snaha rozskandovať dáv. Mimochodom, tento koncert naživo prenášalo jedno rádio. My sme došli iba pred úplnou chvíľou a už v rádiu som počul, že je tu úplne výborná popíčná atmosféra. Dámy a páni, ak dovolíte, tak by sme si mohli dať heslo dnešného dňa, súhlasíte? No a to heslo spočíva v tom, že ja poviem, že heslo, ale poviete hovno. OK? Heslo! Heslo! Dámy a páni, treba si uvedomiť, že to je do rádia, musí nás počuť celé Slovensko. Heslo! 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 Hovno! Heslo! Motív heslo sa niesol celým koncertom Iné kafe. V pauzách medzi pesničkami ste sa mohli dozvedieť aj o Vratkových intimných problémoch. Ja chcem len jedno a to... Heslo! Heslo! Svetý pokoj na chvíľu. Vybehol mi sopel z nosa, dúfam, že ste to nevideli. Obdivovateľmi skupiny Iné kafe sú väčšinou skutočne deti od 12, možno do 16 rokov. Kto vie, čo mali z tohto dialógu chlapcov z Iné kafe. Ja by som chcel následnúť pesničku venovať manažerovi tejto kapely Romanovi. Romana všetkých pozdravuje a zároveň nám odkazuje, že ešte nikdy nemal sex. Teda so ženou, on zatiaľ mal iba sex s mužom. A s domácimi zvieratami. Takže keďže je vás tu dneska tak veľa, tak ja by som dal do place jeho telefónne číslo a kto by mal záujem s mužou o sex s našim manažerom, môže volať na toto telefónne číslo. Telefónne číslo manažera Iné kafe skutočne padlo vlastne napokon asi 4 krát. Tu je ďalšia vtipná pasáž. Prihlási sa ten, komu už trhali zub! To by bolo zubov do Boha. No a na záver úspešného koncertu sa patrí fanúšikom slušne poďakovať. Boli ste úplne Origi popi... Aj takto teda vyzerá jedna z tvárí súčasnej slovenskej hudobnej scény. Smradia k piči a potom tu rob. Zavri to ten hajzel! Normálne, ten hajzel, lebo tam to najviac počuť, že to hovorí. Zavri to ten hajzel, lebo ne... Hajzel! A potom trošku... Vypadni do piče. Zavrite ten hajzel! Lebo voľakedy kokot bol strada smrdí jak nakazený buzerant vytrbaný špinavý. Zavrite ten hajzel, lebo voľakedy kokot bol strada smrdí jak kokot vyjebaný nakazený špinavý buzeranský vytrbaný. A zavrite ten hajzel, lebo voľakedy kokot bol strada smrdí jak vyjebaný nakazený buzerant. Zavrite ten hajzel! Kurva! Zavrite ten hajzel! Zavrite ten hajzel! Lebo voľakedy kokot bol srad, to smrdí jak buzerant vyjebaný nakazený smrdlavý. Zavrite ten hajzel! Kurva! Jožo Majzel! Zavrite ten hajzel! Lebo voľakedy kokot bol srad. A zavrite ten hajzel, lebo voľakedy kokot bol strada smrdí jak buzerant nakazený vyjebaný smrdlavý. Smrdí. Inavý. Ešte, však ma už boli štítna žľaza, kokot.
jeden. Zavrite ten hajzel! Lebo voľakedy kokot bol srada smrdí jak buzerant vyjebaný, nakazený, smrdlavý, špinavý. To rozumíš, jak sa dá zopakovať nadávaný do piči? A zavrite ten hajzel! Lebo voľakedy kokot bol srada smrdí jak buzerant vyjebaný, nakazený, špinavý. A zavrite ten hajzel! Netoč to, ty hajzel. Vyžente odtiaľ toho hajzla do piči. Môžem? A zavrite ten hajzel, lebo voľakedy kokot bol srana smrdí jak buzerant vyjebaný, nakazený, špinavý.